Kde sú svaly, tam je sila. Moje druhé najneobľúbenejšie jedlo je segedin. Ja mám strašne ešte červenejší segedin. Segedin má vyzerať jeho brada. Také filmové ťahy, kedy král neverí oným poddaným. Aby som neskočil si na iske alebo niekde na urgente. To sú už lievance s tvárohom. To bolo najťažšie, že som robil fakt. Lebo to si robil. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.